Vítajte v 408. špeciálnom vydaní podcastu Prehľad s nadhľadom. Hľadajte na YouTube a na Slobodnom vysielači pod názvom Politológ bez diplomu. Jednoducho si dajte odber. Myslím, že absolútnou bombou medzi konšpiračnými teóriami pravdivého charakteru je správa o významnom stretnutí, ktoré sa bude konať v auguste. Ide o stretnutie tajnostkárskej organizácie Dialog, ktorú miliardár Peter Thiel, teda spoluzakladateľ firiem PayPal a Palantir, pred rokmi založil. Hoci sa podujatie malo konať v absolútnej tajnosti a bez oficiálnych záznamov, na verejnosť nedávno unikli detailné informácie vrátane zoznamu hostí a programu. Udalosť vzbudila v Írsku a v medzinárodných médiách veľký rozruch. Tu sú kľúčové fakty o tomto stretnutí. Kedy a kde sa koná? Stretnutie označované ako retreat, teda v preklade ústup, je naplánované na 12. a 16. augusta 2026. Pôvodne sa spomínalo širšie okolie Dublinu, no úniky presne špecifikovali luxusný 5-hviezdičkový hotel Powerscourt Hotel v gróstve Wicklow, kúsok južne od Dublinu. Čo uniklo na verejnosť? Švajčiarska hack aktivistka známa ako Maja Arson Krimiu overila interný adresát a registračný zoznam účastníkov pre rok 2026, ktorý následne publikoval technologický magazín Wired a ďalšie svetové médiá. Na zozname figuruje presne 222 vplyvných ľudí z celého sveta. Kto sa má zúčastniť? Zoznam hostí tvorí zmes najmocnejších postáv svetového tech biznisu, politiky, armády a médií. Medzi pozvanými alebo registrovanými hostiami sa objavili mená ako tech magnáti Elon Musk, Greg Brockman, teda prezident OpenAI, Neil Mohan, CEO YouTube, Sarah Bond, prezidentka Xboxu, či Joe Lonsdale, druhý spoluzakladateľ Palantir. Vojenskí a vládni činitelia, generál Alexis Grinkevič, najvyšší veliteľ sil NATO v Európe, Scott Bessent, americký minister financií, generál Stanley McChrystal, či saúdsko-arabská veľvyslankyňa v USA Rima al-Saud, bývalá šéfka tajných služieb Saúdskej Arábie. Hollywood a média, herci Josh Brolin a Joseph Gordon-Levitt, nominári a spisovatelia z popredných amerických médií a tak ďalej a tak ďalej. Aký je program? Prednášky a diskusie prebiehajú za zatvorenými dverami pod prísnymi off-the-record režimom. Medzi uniknutými názvami diskusných panelov, ktoré vyvolali najväčšie kontroverzie, sú témy ako Navigating WW3, teda World War III, navigácia v tretej svetovej vojne, Battlefield Technologies alebo bojové technológie, Bring Back Nuclear, teda návrat k jadru, jadrovej energii, Build a Cult, teda postav si kult. Kontroverzie a reakcie v Írsku. Zverejnenie informácií vyvolalo v Írsku vlnu kritiky a protestov. Protesty pred hotelom Powerscourt priamo v jeho priestoroch už demonštrovali aktivisti obviňujúci organizátorov z vojnového profitovania, takže software spoločnosti Palantir masívne využívajú tajné služby a armády vrátane Pentagon. Politický tlak. Írska opozícia, napríklad strana Labour, verejne požiadala vládu o vysvetlenie, či boli na toto tajné stretnutie pozvaní írsky ministri a či bude bezpečnosť týchto miliardárov a zahraničných politikov financovaná z peňazí írskych daňových poplatníkov. Medzi tým vyšlo najavo, že každý si platí účastnícky poplatok $16,000. Reakcia hotela. Vedenie rezortu Powerscourt sa vyjadrilo, že ak by to bolo v ich kompetencii, udalosť by okamžite zrušili, no sú viazaní prísnou nájomnou zmluvou a hrozili by im obrovské právne postihy. Kritici podujatiu vyčítajú najmä to, že vytvára platformu pre neformálnu, paralelnú vládu, kde politici, ktorí majú technológie regulovať, rozhodujú o geopolitike a budúcnosti spoločnosti spoločne s technologickými oligarchami za zatvorenými dverami bez akejkoľvek verejnej kontroly. Ak ste o firme Palantir doteraz nič nepočuli, tak teraz prosím zbystrite pozornosť. Povieme si dačo o produktoch, teda o softvéri tejto spoločnosti.
Software spoločnosti Palantir Technologies patrí medzi najvýkonnejšie, no zároveň najkontroverznejšie analytické a sledovacie nástroje na svete. Palantir nevytvára vlastné dáta, ako tvrdí, ani ich nepredáva. Namiesto toho predáva obrovským organizáciám, vládam a armádam softvérové platformy, tzv. Operačné systémy, ktoré dokážu spojiť nepredstaviteľné množstvo izolovaných dát z rôznych zdrojov do jedného celku a hľadať v nich skryté súvislosti. Tu je prehľad toho, čo o ich softvéri vieme. Poprvé, 4 hlavné softvérové platformy. Palantir ponúka 4 kľúčové produkty, ktoré sa často navzájom prelínajú. Je to napríklad Palantir Godhem, najznámejší a najstarší produkt, pôvodne vyvinutý s finančnou podporou CIA cez fond In-Q-Tel. Používajú ho najmä spravodajské služby, armády a polícia. Funguje ako obrovská digitálna detektívna nástenka. Dokáže prepojiť bankové prevody, záznamy z kamier, rozpoznávanie tvári, HPZ aut, odpočúvanie, GPS lokácie či imigračné záznamy a vizualizovať siete kontaktov medzi podozrivými. Potom je tu Palantir Foundry, komerčná verzia softvéru určená pre veľké korporácie a civilné vládne agentúry. Používajú ju firmy ako Airbus, Ferrari, veľké banky alebo britské zdravotníctvo NHS. Pomáha im napríklad s optimalizáciou dodávateľských reťazcov, analýzou rizík či riadením nemocníc. Palantir AIP, teda Artificial Intelligence Platform, najnovší produkt, ktorý do systémov Palantíru integruje generatívnu umelú inteligenciu, teda veľké jazykové modely LLM, umožňuje napríklad vojenským veliteľom alebo manažérom komunikovať s obrovskými databázami formou chatu a žiadať AI, aby im navrhla bojovú stratégiu alebo vyriešila logistický problém na základe aktuálnych dát. Palantir Apollo, 4. produkt. Infraštruktúrny softvér, ktorý zabezpečuje, aby Godhem, Foundry a AIP fungovali autonómne a bezpečne v akomkoľvek prostredí, dokonca aj na ponorkách, v bojových zónach či vo vesmíre, kde nie je stabilné pripojenie na internet. Po druhé, ako sa využíva v praxi? Softvér sa preslávil svojou efektivitou. Hovorí sa, že americkým tajným službám pomohol lokalizovať Usámu bin Ladena. Zohráva kľúčovú rolu v moderných vojnách. Na Ukrajine je softvér Palantíru nasadený na analyzovanie satelitných snímok, zachytenej komunikácie a pohybu ruských vojsk, čo ukrajinskej armáde umožňuje presne zameriavať delostrelectvo. Rovnako softvér podľa dostupných informácií využíva aj izraelská armáda pri plánovaní operácií a identifikácii cieľov v Gaze či v Libanone. Sám CEO spoločnosti Alex Karp otvorene priznal, náš produkt sa príležitostne využíva na zabíjanie ľudí. Po tretie, prečo je softvér terčom ostrej kritiky? Prepojenie softvéru Palantir na štátnu moc, políciu a armády vyvoláva obrovské obavy u ochrancov ľudských práv, Amnesty International, ACLU a ďalší. Hlavné kontroverzie zahrňajú masové sledovanie a prediktívna polícia. Zber takého ohromného množstva dát o bežných ľuďoch podľa kritikov ohrozuje základné občianske slobody. V USA napríklad LAPD a vo Veľkej Británii polícia používala softvér na tzv. Prediktívne policajné metódy, čo vyvolalo obvinenia z rasového profilovania a diskriminácie. Spolupráca s imigračnými úradmi ICE. Počas administratívy Donalda Trumpa, ale aj neskôr, využíval americký úrad ICE nástroje Palantíru na sledovanie razií a deportácie imigrantov bez dokladov. Softvér dokázal rýchlo prepojiť dáta zo škôl, nemocníc a sociálnych sietí, aby lokalizoval celé rodiny, čo viedlo k protestom aj zo strany vlastných zamestnancov Palantíru. Obavy o zdravotnícke dáta. Veľký odpor vyvolala nedávna zmluva Palantíru s britským národným zdravotníckym systémom NHS. Aktivisti a lekári sa obávajú, že mimoriadne citlivé zdravotné záznamy miliónov pacientov sa dostanú do rúk spoločnosti, ktorá sa špecializuje na špionáž a vojenstvo.
Vojnové profitovanie a netransparentnosť. Palantír je v podstate moderná zbrojovka. Vyrába digitálne zbrane. Jeho technológie sú často utajené, nepodliehajú verejnej kontrole a kritici tvrdia, že vytvárajú svet, v ktorom algoritmom chýba ľudský morálny kompas. Zhrnuté. Software Palantíru predstavuje technologický vrchol v oblasti spracovania dát a umelej inteligencie, no zároveň zosobňuje tie najväčšie orwellovské nočné mory o veľkom bratovi, digitálnom sledovaní a automatizácii vojny. Čo povedať na záver? Sem sa hodí citácia výroku Janine Weidel, spoluriaditeľky Centra pre výskum korupcie sieti a nadnárodnej kriminality na George Mason University, autorky knihy Shadow Elite a ďalších kníh, ktorá uviedla. Práve na takýchto stretnutiach, kde sa stretáva finančná, technologická a politická moc, stále častejšie vidíme, ako sa stanovujú agendy a formujú názory. Práve tu sa stretávajú najmocnejšie elity. Prierez, prepojenia časť najmocnejších pozícií a formujú verejnú mienku elít. A dodala, zdá sa, že sa stále viac takýchto fór podieľa na nadnárodných stretnutiach najmocnejších finančných, technologických a politických elít. Myslím si teda, že je to v podstate problém pre demokraciu. Musíme o tomto takto premýšľať. Poďme ešte ďalej. Každoročné stretnutia dialógu sú prirovnané k iným kvázi tajným elitným konferenciám ako Bilderberg Group a Bohemian Grove. A predsa ešte niečo ku organizátorovi. Thiel je vplyvný miliardár, politický expert a technologický investor, ktorý sa nedávno dostal na titulné stránky novín moderovaním série prednášok, v ktorých filozofoval o tom, kto by mohol byť antikrist a varoval pred blížiacim sa Armagedonom. Ak si pamätáte a sledujete ma pravidelne, ja som to už spomínal prednedávnom. Thiel sa tiež nedávno stal vplyvným v konzervatívnej politike s väzbami na Donalda Trumpa a J.D. Vansa a pomáhal financovať republikánske kampane v polovici volebného obdobia v roku 2026. Napokon trocha histórie a súvislosti. Stále týchto ľudí nazývame technokratmi a vy si pravdepodobne myslíte, že je to urážka. Nie je. Je to meno. Hnutie bolo skutočné. Malo uniformu, pozdrav a počet obetí v jednej demokracii bol len na míľnik od uškrtenia. V roku 1933 založil inžinier menom Howard Scott spoločnosť s názvom Technocracy Incorporated. Stovky tisíc členov platiacich členské príspevky na vrchole. Sivé uniformy, pozdrav členovia, ktorí vymenili svoje mená za čísla. A jeden cieľ, vytlačený v jednoduchej angličtine a predávaný v knižných kluboch po celom kontinente. Koniec demokracie. Nie jej reforma, jej koniec. Scott nazval demokraciu zastaranou a navrhol úplne zrušiť volenú vládu a odovzdať celý kontinent a rade približne stovky nevolených inžinierov, ktorí by riadili jeden zlúčený superštát od severného pólu po rovník. Nazvali ho Technát. Chceli zrušiť peniaze a nahradiť ich energetickými prídelmi. Chceli sledovať a hodnotiť spotrebu každej ľudskej bytosti od kolísky až po hrob. V roku 1940 sa kanadská vláda na toto všetko pozrela a úplne ich zakázala ako hrozbu pre národnú bezpečnosť. Ľudia, ktorí to prežili, presne chápali, na čo hľadia. Prečo nie aj my? Zlyhalo to z jedného dôvodu. Nemali na to stroj. Snívali o tom, že budú sledovať, hodnotiť a riadiť každú dušu na kontinente, ale počítače, ktoré by to dokázali, ešte neexistovali. Takže plán išiel do zásuvky a čakal. Stroj existuje už teraz. Volá sa Palantír. Volajú sa dátoví makléri, ktorí vedia, v ktorej posteli ste včera v noci spali. Volá sa to čokoľvek, čo laboratória umelej inteligencie tento štvrtok zásobujú dátami. A každý jeden z týchto strojov má majiteľa alebo riaditeľa na zozname hostí dialógu. Vec, o ktorej mohli technokrati v roku 1933 len snívať, bola postavená. Je zapnutá a hučí v uzavretej miestnosti za Dublinom. Sleduj krv. Muž, ktorý v Kanade viedol organizáciu Technocracy Incorporated,
bol chiropraktik menom Joshua Norman Haldeman. Demokraciu označil za zastaranú. Technát označil za nevyhnutný. Keď Kanada postavila toto hnutie mimo zákon, zverejnil v novinách inzerát, v ktorom zákaz označil za chybu a policajná armáda ho zatkla. Neskôr sa presťahoval do Južnej Afriky a strávil tam roky ako fanúšik apartheidu. V roku 1971 sa jeho dcére Maje narodil syn. Synom je Elon Musk. Navliekam červenú priazu cez korkovú tabuľu. Toto je Wikipédia. Vnuk muža, ktorý viedol kanadskú odnož zakázaného antidemokratického kultu, minulý rok bral motorovú pílu do vašej zvolenej vlády, kedysi zverejnil verejnú anketu s textom Urobte technokraciu na Marse skutočnou a teraz sedí v zapečatenej miestnosti Petra Thiela vedľa sledovacieho zariadenia, ktoré hnutiu jeho starého otca chýbalo. Plán nezomrel v roku 1940. Zbohatol, bol trpezlivý, čakal na svoju chvíľu a kým technológia dobehne nočnú moru. Technológia dobehla. Za mňa na dnes všetko. Lúčia sa Monika a Dušan. Do počutia v piatok.